Aj Mideros v zapätí Tavbeka vstupuje do štartovacieho zariadenia ako posledný kôň, ešte Penčovine nejaké problémy, vyzerá to teraz sľubne. A v tejto chvíli bola odštartovaná veľká cena Allianz Slovenská, poisťovňa akciová spoločnosť pod titulom Veľká cena Slovenská, rovina Grady 3 na 2400 metrov pre štvoročné a staršie kone o 900 000 slovenských korún. Pozrieme sa na to, kto sa okamžite ujal tempa vyzerátora Miderosa. Mideros pod jokejom Bojkom, takisto je tam aj Royal Mountains, Oakboy a Nolan. Táto štvorica sa odtrhla od výšku pola na začiatku cieľovej rovinky, konec sú prvý raz skúšobne v priestoru cieľa, ešte majú pred sebou zhruba 1900 metrov, teraz sa trošku tempo spomalilo, v čele je Mideros, zostane MPL Racing pod Josefom Bojkom, vedľa neho potom jokej Dušan Andrejs, sedle Nolana zostane do strediska Zámrst, na tretej priečke potom cvála Royal Mountains, za ním Ready for Life, zvonka atakovaná dvojicou Star Song a Oakboy, takisto Penčovine cez ňu prechádza, takisto je tam ešte Tavbeka na chvoste pola, dvojica z Čáču a konkrétne Vadual pri bariére a Temple Dancer zvonka. Takáto je situácia pri biehaní do oblúka pri jazdeckých oddieloch. Kone majú pred sebou zhruba 1400 metrov, ale tempo sa začína zvyšovať. Nolan už má dĺžku nástup pred Miderosom. Nolan a Mideros, Star Song je tretí, Oakboy štvrtý, ďalej potom Royal Mountains, vedľa neho Tavbeka, ďalej Penčovine, Ready for Life, ktorá je známa dobrou koncovkou, a ďalší koncovkári Temple Dancer a najmä Vadual sú na chvoste pola zhruba 1200 metrov pred cieľom v polovici trate. Tempo sa zrýchluje zásluhou rakúskeho Star Songa. Star Song už vedie do dĺžky pred Oakboyom. Takisto je tam Nolan na tretej pozícii, ďalej potom Mideros, ktorý sa prevedol na štvrtú. Zvonka ho už stíha Penčovine, ďalej je tam Royal Mountains, Ready for Life bez priestoru, slavnúca Tavbeka, pre ňou sú Seničania, Temple Dancer a Vadual. Na konci dlhej scény, záverečných 800 metrov, je to veľmi dobre rozohraté pre rakúskeho Star Songa, za ním potom jeho spolucestovateľ Oakboy. Na tretej priečku český Nolan, štvrtý slovenský Mideros, Temple Dancer už je piatý, takisto aj Vadual si lepší pozíciu, naopak na chvoste pola sú Ready for Life, Penčovine a Royal Mountains. Záverečných 400 metrov Star Song privádza aktérov do finále Veľkej ceny Slovenska, stále je to Star Song, takisto Oakboy a tribúny tlačia dopredu aj Temple Dancer. Pri bariére ešte aj Vadual sa vydáva senzačne, na distancii je to obrovský súboj, stále je to Star Song, Vadual a Temple Dancer. Mideros už nevyhrá, stále je to Star Song alebo Temple Dancer, Star Song a Vadual, Star Song, Vadual, Star Song, Temple Dancer.